Takže ja som doteraz prechádzala levelom tučniakov, kde sme zbierali kamienky a vlastne mali sme si vysedieť tučniačika malého a tí ostatní tučniaci, vždy vás to tam upozornilo takými výkričníkmi, že vám išli kradnúť kamienky a vlastne vy ste si tie kamienky museli ubrániť a vlastne tie tučniaky ste ich mohli aj nejako zabraniť, že vlastne ak ste kráčali, tak tým skokom ste ich vlastne akéby odbránili a keď ste vlastne trikrát Prešli sme rôzne zvieratá, napríklad žralokov, ako jedia tulenie, potom sme teraz vlastne chalani hrajú leoparda, ako hľadajú dobrú pozíciu, aby skočili na gazelu. A vlastne teraz popri tom sa učíme veľa o tých zvieratách aj a dosť ako to aj pomáha sa učiť takto hrou. Takže ja som toto hrala taký malý dokument o ľadových medveďoch. Mala som sa starať o malé ľadové medvede a musela som ich previesť na druhý koniec. A stále mi utekali, vôbec mi to nešlo a naučila som sa o ich živote a ako vlastne to funguje. A je to dosť ťažké, takže... Tak, no tak bol som najprv chameleón, to som musel prejsť a potom som bol orol, museli sme kamziky chytať a dávať zvieratám a hodilo by sa to aj na biológiu. Dobre. A to teraz vyskúmujem, hen tam na horách sme chytali.